chodidla máme na šírku bokov alebo troška širšie. Dáme si ruky na spodný chrbát, plecia zakrúžime dozadu, lopatky k sebe, lakte ťaháme k sebe, podsadíme panvu, zatíname sedacie svaly, pretláčame panvu dopredu, kolená vystreté a zakloníme sa. Ak môžeme, zakloníme aj hlavu. S nádychom sa vytiahneme a s výdychom ruky za chrbát, prepletieme prsty, lopatky k sebe. Ideme do podrepu a kolená otvárame mierne do strán. Kolená boky v jednej rovine, ruky ponad hlavu, pozeráme na zem. Zoberieme si bločiky. Ak máme mäkké, tak fajn, lebo si na ne dáme kolená. Ak máme nejaké korkové alebo tvrdšie, môžeme si ich ešte podložiť niečím mäkkým, keďže budeme kláčať. Ak máme citlivé kolená, dáme sa na všetky 4. A s nádychom sa otlačíme od dlaní. Otláčame pánvu smerom nahor. Snažíme sa vystierať kolená a zatlačať päty k zemi. A jemne pretláčame hrudník medzi našimi rukami, ako keby sme sa čelom chceli dotknúť bločikov. Zákneme si ju na chodidlo a ideme pracovať na našej rotácii. Čiže natiahneme si našu ľavú ruku. Čo najviac dozadu, vystretú, dlaň smeruje smerom nahor. A ideme priťahovať to chodidlo čo najbližšie k nášmu telu. Čím bližšie pritiahneme, krčíme lakeť, tým nám to bude jednoduchšie potom vyrotovať. Snažíme sa už tou páskou nehýbať, ale ak to potrebujeme, tak si ju potom povolíme. Lakeť začneme zdvíhať smerom dopredu a pretočíme. Čiže tu už sme v tom flip the grip. Ak sme tu, môžeme si dať tú pravú ruku viac dozadu. Pozeráme pred seba mierne nahor. Môžeme zatiahnuť tou nohou našu ruku viacej dozadu. A pomaličky sa vrátime takisto naspäť dozadu. Natiahneme si ruku. Pôjdeme druhýkrát. Lakeť priťahujeme nohu čo najviac k telu. A rotujeme. Lakeť smerom dopredu. Smerom nahor. Ak môžeme skúsiť chytiť aj druhou rukou. Môžeme sa pozrieť hore. Môžeme skúsiť, či chytíme možno chodidlo obidvomi rukami. Namaste. Ďakujem.